Milí kolegovia, dnes si ukážeme úplný základ. Ako sa dostať do nášho školského Microsoft 365 účtu a hlavne si vysvetlíme, čo je Copilot, pretože to nie je Google, ale niečo oveľa silnejšie. Otvoríme si internetový prehliadač, ideálne Microsoft Edge, ktorý už máte vo Windows. Do adresného riadku napíšeme office.com. Klikneme na Sign in, teda prihlásiť sa. Zadáme školský e-mail v tvare priezvisko číslo zavináč skola.bukovcana.sk. Zadáme heslo. Ak to máte v angličtine, nič sa nedeje. Hore v lište stačí kliknúť na ikonku prekladu a vybrať slovenčina. Odporúčam to zapnúť, hlavne na začiatok, kým si zvyknete. A teraz veľmi dôležitá vec. Copilot. Copilot nie je vyhľadávač ako Google. Copilot je váš digitálny asistent. Rozmýšľa s vami, pomáha vám tvoriť, vysvetľuje veci, pripraví materiály pre žiakov. Nepýtajte sa ho, kde niečo nájdem, ale nechajte ho niečo pre vás vytvoriť. Napríklad mu napíšem: Vysvetlí mi obvod a obsah obdĺžnika pre 5. ročník jednoducho. Copilot vysvetlí, dá príklad, môže vytvoriť úlohy. A teraz sa pozrite, čo spravil. Copilot nevyhodil len nejaké náhodné príklady, ale pripravil kompletne metodicky spracovaný materiál. Potom som mu zadala, aby spracoval príklady pre šikovnejšie deti. A pozrite sa, čo spravil. Nevytvoril len príklady, on ich rovno vyriešil krok za krokom. Čiže žiak tu vidí postup, uvažovanie, nie len výsledok. Máme tu napríklad úlohu. Obdĺžnik má obvod a jednu stranu a dieťa musí dopočítať druhú. Toto už je vyšší level, práca so vzorcom, úprava rovnice, logika. A dokonca aj logická úloha, že rovnaký obvod neznamená rovnaký obsah. A teraz som spravila úplne jednoduchú vec. Zmenila som zadanie na Spracuj úlohy pre deti s poruchou pozornosti a nižšou formou intelektu. A toto je moment, kde vidíte silu Copilota. Copilot úplne zmenil prístup. Zrazu sú úlohy krátke, jednoduché, jedna vec rovná sa jedna úloha. Žiadne kombinovanie obvodu a obsahu naraz. Najprv len obvod, potom len obsah. A dokonca pridal aj výber z možností, pravda, nepravda, jednoduché slovné úlohy. To už nie je len matematika, to je metodika. Potom mi ponúkol 3 možnosti, ktorými ďalej môžem rozvíjať prípravu a tak som ho posunula ďalej. Vytvor vizuálne úlohy s obrázkami. A Copilot okamžite prepol na vizuálne učenie. Počítanie štvorčekov, ukazovanie prstom, žiadne vzorce. Čiže dieťa nepočíta, ono vidí. A teraz úplný vrchol. Požiadala som ho. Priprav farebné kartičky. A Copilot mi vytvoril celý systém učenia. Obvod, červená, idem okolo. Obsah, modrá, počítam vnútri. Dokonca mi povedal, čo má robiť učiteľ, čo má robiť dieťa, aké otázky mám klásť. Teraz to najdôležitejšie. Ja som nezmenila tému. Stále učíme obdĺžnik. Zmenila som len jednu vetu v zadania. Copilot vytvoril úplne iný svet úloh. Pre šikovných logika, výpočty, postupy. Pre slabších jednoduchosť, vizualita, krokovanie. A toto je presne diferenciácia výučby. Bez toho, aby ste nad tým strávili hodiny. Copilot nie je vyhľadávač. Je to asistent, ktorý myslí s vami. Ak chcete, ukážem vám na budúce, ako si takéto zadania vytvoriť na mieru presne pre vašu triedu. Možno si teraz niektorí učitelia povedia, je to vôbec metodicky správne? Úplne úprimne, áno, je. A poviem vám prečo. Copilot totiž nevymýšľa obsah náhodne. On pracuje s tým, čo mu zadáte.
A keď mu poviete, že ide o deti s poruchou pozornosti alebo o šikovných žiakov, automaticky prispôsobí náročnosť úloh, spôsob vysvetlenia a aj postup riešenia. To znamená, že rešpektuje základné pedagogické princípy. Od jednoduchého k zložitému, jedna myšlienka v jednej úlohe, názornosť pri slabších žiakoch, rozvoj myslenia pri šikovnejších. A čo je dôležité, kopilot vás nenahrádza. Vy ste ten, kto rozhodne, čo použije, čo upraví, čo je vhodné pre konkrétnu triedu. Berte ho ako asistenta, nie ako učebnicu, ktorú slepo kopírujete. On vám pripraví základ, ale pedagogické rozhodnutie je stále na vás. Práve v tom je jeho sila. Ušetrí vám čas, ale kvalitu máte stále vo svojich rukách. Ak sa vám to páčilo, dajte mi like, odber a pokojne mi napíšte do komentára, čo by ste chceli vidieť na budúce. Veľmi si vážim, že ste si našli čas a nezabudnite si zapnúť upozornenia, aby vám neušlo ďalšie video. Vidíme sa na budúce.